Modlitba za život. Pane Ježišu, Tvoja matka Mária ťa v láske prijala a porodila a svätý Jozef sa o Teba staral. Prosíme ťa za všetky deti, ktoré sú ešte v matkinom živote. Daj, aby sa narodili zdravé. Nech ich sprevádzajú anjeli strážcovia a nech sú rodičom na radosť. Zároveň ťa prosíme, daj rodičom lásku a odvahu priviesť na svet každé počaté dieťa. Ak sa nachádzajú v ťažkej situácii, pošli im priateľov, ktorí im podajú pomocnú ruku. Nebeský Otče, dôverujeme Ti. Pre bolestné utrpenie Tvojho Syna zmiluj sa nad nami. Posilňuj nás svojím Duchom Svätým a obnov tvárnosť zeme. Amen.